Zdieľanie fotiek a obrázkov je dnes prirodzenou súčasťou online života. Ale čo ak niekto zverejní našu fotku bez súhlasu? Alebo čo ak my zdieľame cudziu fotku bez toho, aby sme sa opýtali? Žiaci si často neuvedomujú, že aj fotka patrí medzi osobné údaje a jej zverejnenie má svoje pravidlá. Vysvetlite žiakom rozdiel medzi fotkou, ktorú si urobím sám, a fotkou niekoho iného. Kedy musím požiadať o súhlas? A čo ak je fotka z verejného miesta? Môžem ju zverejniť? Zamerajte sa na to, že každý človek má právo rozhodnúť, ako bude jeho obraz použitý. Toto právo sa nazýva právo na ochranu osobnosti. V triede si môžete spoločne vytvoriť pravidlá. Nikdy nezverejním fotku spolužiaka bez jeho súhlasu. Nepoužijem cudziu fotku na posmešný mím alebo meme. Zdieľanie bez dovolenia nie je len neetické, môže byť aj protizákonné. Zvlášť pri fotkách, ktoré sú zosmiešňujúce alebo citlivé. Zamyslite sa so žiakmi, ako by sa cítili, keby sa ich fotka objavila niekde, kde s tým nesúhlasili. Napríklad na neznámej stránke, v meme skupine alebo v cudzom príspevku. Diskutujte o tom, aké emócie by to v nich vyvolalo. Prekvapenie, hanba, hnev, pocit zraniteľnosti. Pomôžte im pochopiť, že aj keď niečo vyzerá ako len zábava, zdieľanie fotiek bez súhlasu môže mať vážne následky. Vytvorte priestor na otvorený rozhovor o súhlase, rešpekte a bezpečnom narábaní s vizuálnym obsahom. Ak sme si niekedy neboli istí, či zverejniť fotku niekoho iného, nie sme v tom sami. Veľa ľudí si tieto otázky kladie až spätne, keď už je neskoro. Práve preto má zmysel si tieto situácie predstaviť a vyskúšať v bezpečnom prostredí. Skúste si vymyslieť osobný súhlasový kompas. Jednoduché pravidlá, ktoré budete používať pred každým zdieľaním fotiek. Sú tam aj iní ľudia? Dali mi na zverejnenie súhlas? Zdieľať môžeme kliknutím, ale dôveru si budujeme pomaly. Každý online príspevok je zároveň aj rozhodnutím o rešpekte.